Môj kamarát má doma MBčku, stále tankuje len za 100. Ide pomalšie ako babeta, no hučí ako ruská raketa. Toto auto je staršie ako ja, vozia sa len tí, čo sa neboja. Opravári nás stále varujú, pasy, brzdy, svetla nefungujú. Môj kamarát má doma MBčku, keď tankuje stačí za 100. Drahé auto sa jej nevyrovná, na rovinke každého odrovná. MBčka to je super fáro, otvoríš okno, veje ti haro, nevadí, že nemá autorádio. Hlavne, že má 4 kolesa, benzín nádrží, rýchlo klesá, no tak už šľapni na plyn.